Teraz ale Rehuš ide za obranu, Lukáč stihne sa vrátiť a zacúvať späť do brány. Center a hlavička, ktorá posiela Košičanov do vedenia. Perišič to dostal ideálne od Rehuša. Divoký úvod pri Laborci prináša aj gól. Sa to začalo ešte zo zadných radov, dlhý pas. Rehuš najprv takto loptu potiahol, Lukáč sa stíhal vrácať späť dozadu, ale na vzdialenejšej žrdi si Michalovčania nepokryli úplne voľného Perišiča, ktorý je tak gólový opäť. Aj proti Žiline, aj tu sme videli, že ten dlhý pás preplachtil aj cez pripravovať a doprajú mu priestor. Rehušov center, Park púšťa loptu, aj preto musí Lukáč boxovať vo vzduchu Robinsonadov. Číhal tam opäť Perišič. Kosa Magda. To využíva Brosnan. Naľavo má Valčaka správa. Už sprintuje Hugo Al. Tento berie na seba. Dombrovský vyráža. Koša pred pozorným Valčakom. Košičania z kraja. Matiaš Kováč nabral rýchlo za chrbátom Zubajruho. Stále Kováč. Je vo vnútri 16-ky. Sklepol to Rehušovi. Tento má na ľavačku. Jeho koncovka odžrne do brány. Tak to je. Jarná Fazona ako hrom. Košice vyhrávajú 2-0. Milan Šimon Rehuš a jeho ďalší gól v tejto sezóne. Košičania vyhrávajú o 2 góly. Tretí gól v sezóne. Chytil sa už na jeseň pri tej výhre nad Slovanom. Skóroval v dôležitom zápase proti Skalici a gólový je prvýkrát v tejto sezóne aj vonku. V nedalekých Michalovciach to trafil takto nechytateľne. Matiaš Kováč, kombinácia s Milanom Šimonom Rehušom. Naviedol si tú loptu, ešte potiahol Ramosa. Mimoriadne presná strela, za ktorou sa nadťahoval Patrik Lukáč. Ramosov prudký center, ktorý plachtil za tú zadnú žrť, ale Dombrovský si to ustráži. Na kraji má Perišiča, jeho strieľaný center, Rehuš sklepol, Matiaš Kováč, ale mierí vedľa, kedy už Lukáč išiel do opačnej strany. Druhá príležitosť pre Matiaša Kováča. Perišič. Náročná lopta na spracovanie, ale poradil si s ňou vo vzduchu svojou ľavačkou. Milianiš to vyskúša z diaľky. Neotváral to do krídla cez Kakaja. Prvým dotykom šikovne dostal loptu pod nohy Madleňáka. Zasekol si ho aj druhýkrát, ale pošmykol sa ešte ale pri lopte. Stále Hugo Al, priťuknutie, ktorým nabíjel Orestimu Kalemimu. To mohol byť veľmi zaujímavý štart v Nike lige pre ňoho. A zatiaľ aj jednoznačne je.